zvolen, sekier, trojizbový byt, ktorý je možné prerobiť na štvorizbový so všetkými výhodami domu. Byt je na dolnom poschodí, pripravený na rekonštrukciu podľa vašich predstav. Patrí k nemu podiel na pozemku okolo domu. A naviac pozemok 100 m2, kde je možné vybudovať vlastné parkovisko, garáž, altánok. A tento pozemok bude celý len váš. Byt je hneď voľný, takže ak sa tu už vidíte, ako si sadíte, ako si kopete loptu, alebo ako už staviate šúchačku, zavolajte mi. Som Iveta Kamenská a rada vám ho osobne ukážem.